Peťo, nepláč. Peťo, Peťo. Poď ty niekoho do brány. Čo? Videli ste ten samý, to som mal natočiť. Si slabý, si slabý. Ale bože. Ja som nevidím. A my sme dlho nemali ani To roztrhnem. Co, noha je strpnutá. Iba ty v kúte bráne a ja. No, ty si celé dni. Mám. Piči. Usmel sa. Tak som sa najebal, že som ti buchol buchol. No daj sa mi to. A čo som dýma? Tak. A už som rozležil. Čo je Leoniak, ste prispatí? Dáme späť a dáme si tréning. Tréning brankárov.